Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Keď jedného dňa Ježiš učil, sedeli pri ňom farizeji a zákonníci, čo poprichádzali zo všetkých galilejských a judských osád i z Jeruzalema, a Pánova moc ho nabádala uzdravovať. Muži priniesli na nosidlách ochrnutého človeka a pokúšali sa dostať ho dovnútra a položiť ho pred Ježiša. Ale keď pre zástup nenašli priechod, kadiaľ by ho vniesli, vystúpili na strechu a cez povalu ho na lôžku spustili priamo pred Ježiša. On, keď videl ich vieru, povedal: Človeče, odpúšťajú sa ti hriechy. Tu zákonníci a farizeji začali uvažovať, ktože je to, veď sa rúha. Kto môže okrem Boha odpúšťať hriechy? Ježiš poznal ich myšlienky a odpovedal im: Prečo takto uvažujete vo svojich srdciach? Čo je ľahšie povedať, odpúšťajú sa ti hriechy, alebo povedať, vstaň a choď? Ale aby ste vedeli, že Syn človeka má na zemi moc odpúšťať hriechy, povedal ochrnutému: Hovorím ti, vstaň, vezmi si lôžko a choď domov. A on pred ním stal, vzal si lôžko a chváliac Boha šiel domov. Všetkých sa zmocnil úžas a chválili Boha. Naplnila ich bázeň a hovorili: Dnes sme videli úžasné veci. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, veľmi pozorne v tomto čase adventu počúvajme proroka Izaiáša, na ktorého sa viaže aj proroctvo, alebo z ktorého proroctva Izaiáša čerpá Ján Krstiteľ, keď hovorí o pripravenosti na príchod Mesiáša v čase, keď Mesiáš mal prísť a v čase, keď prišiel, keď sa narodil. A počuli sme včera veľmi dôležité napomenutia, výzvy adventného času, teda aj toho adventu nášho života, toho aktuálneho adventu, ktorý nás pripravuje na liturgické slávenie Vianoc, ale zároveň nás pripravuje aj na paroziu, na druhý príchod Krista. No a samozrejme ešte konkrétnejšie pripravuje nás na príchod Pána v hodine našej smrti. A prorok Izaiáš hovorí o tom, že čo máme zmeniť, čo máme napraviť, čiže ako máme, a Ján Krstiteľ to potom takto preberá a hovorí to, čo hovorí prorok Izaiáš, pretože Ján Krstiteľ cituje starozákonného proroka Izaiáša. Ale k tomu, čo máme urobiť v tej výzve, napraviť, pripraviť cestu, vyrovnať, teda upraviť chodníky, znížiť kopce alebo znížiť to, čo vyčnieva v našom živote a zaplniť to, čo je prázdne, tam kde nie je nedostatočnosti, tak cez dnešné Božie slovo nám prorok Izaiáš hovorí, že izraelský národ nemá strácať nádej a dôveru v Boha napriek porážke a napriek zajatiu. To boli tie slova, ktoré sme dnes počuli, a toto skúsme sa tak nasmerovať na duchovný život. Posilňujte ruky zoslabnuté, upevňujte chvejúce sa kolena, povedzte malomyselným, pretože hriech to je porážka. Hriech, ktorý vstupuje do nášho života, to je otroctvo, to je závislosť, to je zajatie. A cez zajatie vyvoleného izraelského národa hovorí prorok, že sám Boh príde a spasí vás. Čiže príde odplata Boha. On sám príde a spasí vás. A v Aliovom verši sme počuli a celý ten žalm nám hovorí o tom, že blízko je spása tým, čo sa ho boja. Vtedy sláva zavládne v našej krajine. Hľa sám kráľ, Pán neba i zeme, vezme z nás jarmo nášho zajatia. Nádherné obrazy, ktoré by sme mali aplikovať do toho duchovného života. A keď zajtra budeme počuť práve znovu o tom Božom potešovaní, Boh nás potešuje. Boh potešuje svoj ľud, pretože zajtra budeme počuť v 40. kapitole, že pripravte cestu Pánovi na púšti.
Čiže na púšti nášho života. Lebo náš život je ako taká púšť. Niečo neupravené, niečo vyprahlé. Niečo, čo nemôže slúžiť na to, aby Boh prišiel. A prorok hovorí, vyrovnajte chodník nášmu Pánovi. Vyrovnajte. Každá dolina nech sa zdvihne, každý vrhý kopec nech sa zníži, čo je krivé, nech je rovinom a čo je hrbolaté, nížinou. A zjaví sa Pánova sláva. Včera sme sa Božom slove nedotýkali práve toho biblického, čo bolo u Jana Krstiteľa, že Božia sláva. Každé telo človek uvidí spásu. Za čias Jana Krstiteľa to bol reálny fakt. Každé telo, telo i duša, telo svojimi zmyslami uvidí Spasiteľa Ježiša Krista. A my sa teraz v tejto chvíli v takej jednej myšlienkovej úvahe zamerajme na to, čo to znamená ten hriech. A čo to znamená, aby sme nestrácali nádej. Jeden exorcista, americký exorcista, otec Chad Ripperger, ktorý je tomista, on hovorí, keď mu dávajú otázku, sa pýtajú, že tak pozitívne hovorí, že ľudstvo sa nachádza vo veľmi ťažkom rozpoložení a napriek tomu, že vidíme ten hriech, vidíme tie štruktúry hriechu, tak napriek tomu on hovorí, že sme na začiatku konca satanovej vlády. Čiže my tak, keď pozeráme, že sa veci zhoršujú a nemáme nádej, že sme možno takí pesimistickí, že bude lepšie, vnímame to tak nejak vnútorne, ako keby horšie, ale mnohí teraz ľudia hovoria, aj duchovne omilostení, že keď sa zhoršuje situácia, nestrácajme nádej. Toto je to, že prorok Izaiáš hovorí, že aby sme posilňovali ruky, zoslabnuté ruky, upevňujte chvejúce sa kolena, povedzte malomyselným, schopte sa, nebojte sa. A tento exorcista hovorí, že ľudia sú dnes odpojení od reality a katolického učenia. Kňaz hovorí s poľutovaním o devastácii rodiny. Hovorí o zatemnení ľudských myslí v úplne najelementárnejších veciach. A keď vidíme to zlo, ktoré je ako keby zamorením ľudstva, tak hovorí o démonickom vplyve. To znamená, ľudia žijú celoživotne v stave smrteľného hriechu. A to je už realita aj mnohých pokrstených kresťanov katolíkov. Žijeme celoživotne v stave smrteľného hriechu. A to nie je len kategória, že teraz ja žijem v hriechu a dobre, uznávam to, alebo poviem, no tak dobre, som hriešný človek, ale to B, po druhé, dostávam sa pod vplyv démonických mocností. Teraz máte veľa príbehov, svedectiev, kde sa hovorí, teraz kde si som tak rýchlosti zachytil, že čarodejnice, veštice a podobne, ľudia, ktorí vykonávali tieto služby v úvodzovkách ľuďom, tak vlastne dávajú svedectva, čo to s nimi urobilo, aká to bola tragédia ich života. A samozrejme, že potom hovorí tento kňaz, že ako démonickú vníma aj všade prítomnú paniku, pretože podľa neho tie demonické bytosti operujú v takom panickom mode. A ten panický mod sa vyjadruje aj v našich životoch. Čiže taký sme nervózni, v napätí, v zúfalstve, v neistote. A toto je dielo satana. Že chýba nám taký vnútorný pokoj. Chýba nám taká tá radosť. A uprostred aj tých ťažkostí nám chýba dôvera v Pána. Toto k tomu nás vyzýva prorok Izaiáš. Jeden príklad z jeho praxe. On ako keď ho porovnáva svoju činnosť exorcizmu v súčasnosti a hovorí o exorcizme pred 10 rokmi, tak hovorí, je o mnoho ťažšie dnes spútaných ľuďmi, diablom, oslobodzovať od démonov, ako to bolo pred 10 rokmi. Čiže on hovorí, má takú skúsenosť, že keď človek sa dostane napríklad do moci zlého ducha, tak jednoducho ľudia až potom, keď už vidia, že ten človek javí zvláštne znaky, nepokoj, alebo aj fyzické prejavy sa prejavujú,
tak hovorí o jednom takom netypickom exorcizme. Hovorí, že jedna žena, ktorá prejavovala také znaky šialenstva, tak hovorí, že ako sa prejavovala tá diabolská moc v jej živote, že vždy, keď bola v kontakte, čiže keď šalela, keď prišlo ten stav, ten taký amok, tak vždy začala nariekať. Keď exorcista démonovi rozkázal, aby mu povedal, prečo tak narieka, tak zo ženy ľudským hlasom vyšlo: on mi ide odobrať moju moc. Kto? Ježiš. Kráľ. Pán neba i zeme. Bratia, sestry, toto je realita aj dnešného zla. Démoni pracujú na plné obrátky, lebo nemajú čas. Pán príde a spasí nás. On prichádza v ústrety našej biede, našej slabosti. A kňaz vysvetľuje, že mená Boha či Panny Márie sú sväté, takže tie démoni ich nevyslovujú, lebo im spôsobujú bolesti. Preto používajú zámena: on mi povedal, on ma mi ide odobrať moc, ona, na Matku Božiu, ona. A podľa tohto exorcistu tieto uvedené slova sa týkajú predovšetkým aj demonického vplyvu na cirkev, až sekundárne na svet. Všimnite si, že diabol najprv útočí a pôsobí na cirkev. A potom útočí sekundárne aj na svet. A hovorí, že v cirkvi sme svedkami temnoty, keď ľudia, ktorí chcú viesť solidný katolický život, majú problém žiť solidný katolický život. A teraz to praktické, keď do života, keď sa tak sústredíme na to, no, tak dobre, máme konať pokánie, máme napraviť cestu Pánovi. Dokonca prorok Izajáš hovorí o svetom chodníku. Svetá cesta. Áno, svetá cesta. Pamätáte sa, ako keď ste boli v Ríme, sväté schody, hej, po ktorých ste na kolenách išli. Máme sväté chodníky vo Fatime, máme taký chodník svätý, keď na kolenách idete od tej hlavnej baziliky ku kaplnke zjavenia. Až vidíte niektoré miesta, ktoré sú ako keby vykľačané, vychodené, vyšliapané. A to je tiež taký krásny obraz, vyjadrujúci aj pokánie nášho života. A Božie slovo hovorí, že bude to cesta priama. Hlúpy človek nezbudí na túto cestu, nebude tam lev, dráva, zver, na ňu nevkročí. Obraz človeka, ktorý žije v hriechu, v neprávosti, v zlobe. A čím ma chcem na záver tak pozbudiť, a aby sme nestracili nádej ani vo svojom živote, tak keď kňaz odpovedá, tento exorcista, keď sa ho pýtajú práve na ten rozdiel, aký je problém vyhnať démona dnes, napríklad spred 15 rokov, aký je rozdiel, tak on hovorí takto: preto aj často vás teraz pozbudzujem, modlite sa, buďme disciplinovaní v modlitbovom živote. Všimnime si, že ako teraz mnohí poľavili v duchovnom živote, sviatostnom živote, samozrejme ja tam nikoho neobvinujem, len hovorím fakt, realitu. Vytratili sa tie spoločenstva, tie hlasy ľudí, ktorí sa modlia svätý ruženec, kde zývame sväté meno Mária. Ako sa musia démoni báť tých, ktorí vo viere sa modlia, tých, ktorí sa modlia a chcú žiť životom pokánia. A keď tento kňaz hovorí, že v minulosti stačili dni a týždne, aby v rovnakých prípadoch pôsobenia zlého ducha bol zlý duch vyhnaný, tak dnes na to potrebujeme mesiace. Už nielen týždne. Čiže vidíme, ako to zlo naberá na intenzite. Napríklad hovorí, že ľudí, ktorí sa zaoberajú čarodeníctvom, drasticky pribudlo. Ľudia totiž nedokážu viesť normálne morálne životy. Znovu, keď sa pozriete do rodín, ľudia nedokážu viesť morálne životy. Je už bežnou vecou nemravnosť, cudzoložstvo, smilstvo. Dnes už vidíte život iba tak, bez záväzkov, bez manželstva. A keď dnes počujete o záväzku, o manželstve,
tak až sa potešíte, no konečne niekto, kto stojí o Božie požehnanie. Ľudia sa topia v bahne smrteľného hriechu. A staré stratégie už nefungujú v boji proti zlému duchu, ako on hovorí. Musí to byť ešte namáhavejšia cesta. A do nášho života, bratia a sestry, rozmýšľajme teraz nad svojimi životmi, aj nad budúcnosťou, že teraz, keď sme v stave posvedzujúcej milosti, čo bude zajtra, keď naše deti sú teraz v stave posvedzujúcej milosti, alebo sú ešte stále spojené s Bohom, čo bude zajtra, o týždeň, kňaz hovorí, za normálnych okolností sú ľudia pod Božou autoritou. Pamätajme, pokiaľ aj teraz pristupujeme k sviatostiam, vyhľadáme kňaza, vyspovedáme sa, príjmeme Eucharistiu, sme pod Božou autoritou. Pozor, keď spáchate smrteľný hriech, prechádzate z Božej autority pod autoritu Satana. To je fakt. To nie sú len psychologické veci, o ktorých sa teraz hovorí, že deti sú sociálne vzdialené, nemajú kontakty s inými ľuďmi. To nie je len o tom. A tu je úloha cirkvi, aby sme o tom hovorili. Aby sme nedovolili, nedopustili. Ja som dostal včera takú ponuku, že duchovný oče, odslúžte svetu omšu za deti, pozvite deti do kostola. Samozrejme, dotyčný človek sa nachádza v inej krajine, kde nie sú takéto reštrikcie, opatrenia. Zmeňte program, to znamená, pozrieme, aký program, zvoním program Sveta Omša, tak mám Svetu Omšu v Hrtníku, Svetu Omšu v Bartošovciach. Zmeňte tak, aby prišli deti, pozvite ich, vedie Svetého Mikuláša. A ja hovorím, kde žijete? Veď my máme zákaz bohoslúžieb. Vidíte? Napríklad v Medžugorji o 15. hodine bude veľké stretnutie detí, Sveta Omša pre deti. To nie je len o darčekoch. Deti, aby boli vždy v prítomnosti, v blízkosti Pána. A nezabúdajme, dôležité, človek, ktorý sa od Božej autority dostáva pod autoritu Satana, dostáva sa priamo pod moc démona, ktorý ho na hriech zviedol, to je pokušenie, to vieme, ako niekedy až sa čudujeme, ako nás ten zlý duch zviedol a vieme, že to je naše telo žiarostivosť, tela žiarostivosť, oči, pícha života a ktorý je akýmsi patrónom toho hriechu, ktorý nás odviedol od Boha. A ak, a teraz dôležité, ak človek zomrie v takom stave, stáva sa večným otrokom tohto démona. A my riešime COVID, nakaziť sa, nenakaziť sa. Nemocnice sú preplnené, len aby sme sa nenakazili. A už dnes nerozmýšľame nad tým, len aby sme sa nestali otrokmi démona, otrokom strachu, otrokom zúfalstva, otrokom beznádeje, otrokom rúhania sa, hriechov proti Duchu Svätému. A toto, bratia a sestry, je dôležité dnes zdôrazňovať. Preto buďme v modlitbe disciplinovaní. Zachovajme si sviatostný život. Bojujme o svoju dušu a bojujme o dušu každého, ktorý nám je zverený v našom živote. Čiže s väčšou bázňou a chvením pracujme na Božej spáse a na svojej spáse.